Byčanky nám vyštartovali. Zakláňa vyzerá, že celkom fajn. Bečkárka trošku hop. Ježiš, to je až cez 21 996 výsledný čas z pravého prúdu, ten rýchlejší z ľavého, tam môže byť si poviem 17, áno, je to tak, 17 233 ľavý prúd, no výsledný je na úrovni tarmek 22 sekúnd, čo asi dnes nebude stačiť na nejaký úspech, už to takto predbehnem trochu. Uvidíme ako konkurencia, ako ďalší. Samozrejme, vždy je to na každom jednom a možnosť je len jedna. Aby to ideálne sadlo, to musí proste sadnúť. To viete všetci. Dajte na pečku. 13. Napíči perctra. No a poďme si pozrieť aj aktuálny štartovací program. Na štart sa nám pripravujú chalani zo Štiavnika. Po nich to bude Byča ženy, Hliník nad Váhom, Dorastenci, ďalej Hrabové muži. Potom posunutá Byča muži, to by mali stíhať po tých dvoch tímoch. Ďalej Hliník nad Váhom, ženy, dvojka, konkrétne naše Dorastenky. Hliník dnes postavil až 4 tímy. Naozaj je tu taký boom, čo sa týka tohto hasistva. Po nich už pôjdu Trnovci. Nezabudnite Trnovci, pôjdete po Dorkách a po Trnovcov Kolárovice Ačko, Petrovice muži a Setechov ženy. Toľko aktuálne poradie, ktoré čítam. Na štarte už teda pripravený Štiavnik muži, ktorí tu síce neštartujú z Severoslovenskej hasičskej lige, ale rovnako môže sa zúčastniť